Evanjelická spojená škola od svojho vzniku nadväzuje vzťahy s partnermi zo zahraničia, ktorí jej už dlhé roky pomáhajú a podporujú kresťanské vzdelávanie. Postupom času sa medzi oboma stranami rozvíjali priateľstvá a upevňovala dôvera. Pre mňa to je vždy trošku zázrak, že sa rozhodnú vôbec byť našimi partnermi, na čo už by sa sem niekto trepal však. A škola nie je nejaký biznis, že by sa tie investície vrátili a podobne. Na druhej strane, ako kresťan tomu rozumiem, lebo je to iná motivácia. Proste je to viera, že takéto veci sú dobré a treba ich robiť. Naše mesto malo partnerstvo s Nitrou. To nás priviedlo na Slovensko a stretli sme sa s Bohdanom. Počuli sme príbeh o vznikajúcej evanjelickej škole a prišli sme sem. Prerábali sme zničené budovy a stavali ich. Mali sme vieru. Z ničoho sme vybudovali moderné zariadené triedy. Podporovali sme dielo finančne, modlitbami aj prácou. Veríme tomu, čo robíme. To je ten paradox, že nielen, že prispejú, že treba zaplatia za materiál, tak ďalej, ešte prídu aj fyzicky na tom robia, ale tým pádom je to už potom naozaj o tom vzťahu, lebo je to aj moje dielo, hej, že som čosi sa na tom narobil. Takže, a potom už im záleží, že či to funguje, či to je dobre využité, či tam sa robí to, čo sme sa dohodli. Považujem to za zázrak. Začali sme tu, keď to bolo zničené. Pomohli sme to postaviť. Teraz je to skvelé miesto pre študentov. Verím, že aj oni budú robiť veľké veci vo svete a pomáhať iným. Naším posolstvom je sprostredkovať v komunite Ježiša Krista prostredníctvom vzdelávania. To je to hlavné, prečo sme tu. Vzdelávanie, množstvo prednášok, semináre aj tábory. K utužovaniu dobrých vzťahov patria aj výmene pobyty študentov. Niektorí si mohli cez prázdniny vyskúšať život za veľkou mlákou. V júni tento rok sme boli v Amerike v Naperville, vlastne odtiaľ, odkiaľ pochádzajú aj títo dva Američania, čo sú tu teraz. A boli sme tam vlastne 3 týždne. Veľa ľudí bolo na tom detskom tábore, ktorý my sme vlastne cez cirkev sme im pomáhali s tým detským táborom, ktorý trval týždeň. A aj tie detičky boli strašne zlaté a bolo ich tam veľmi veľa. A ono to tam naozaj tak žilo, že vlastne mali aj služby Božie, ktoré boli tiež zamerané, že aj pre deti. Čiže snažia sa tam ako rozvíjať naozaj, že každú vekovú kategóriu. Podľa mňa je to ako parádne úplne, lebo môžeme si vyskúšať aj normálny americký život. Mali sme možnosť žiť priamo v tých rodinách, akože iba nakrátko, ale aj tak sme uvideli, že vlastne akým spôsobom oni tam žijú, ako fungujú. Tam som si všimol úplne, hoci komu sa môžete pozdraviť, len tak začne rozhovor aj úplne náhodná predavačka v obchode a nikto to nebere ako čudné alebo takto, všetci sú tam hrozne otvorení, akože asi to bude len v tej oblasti alebo tak, to nemôže byť, že celá krajina. Ale no, ja som si to tam užíval strašne, ľudia tam boli skvelí úplne. Tešia sa s nami, trápia sa s nami, myslíme jeden na druhého. Je to veľmi osobné, ale vzniká to práve na tom, že posúdia tú robotu a ten rast, ten progres, a keď vidia, že to má zmysel, tak nám pomôžu ďalej. Keď sme sem prvýkrát prišli, Slováci sa nás pýtali, prečo ste tu, na čo ste sem prišli, čo z toho budete mať. Ale my všetci tu sme priložili ruku k spoločnému dielu a výsledok vidíte. Považujem za zázrak, že vznikla takáto škola. Jednu z úžasných vecí chcem povedať, keď sme sem prišli, zdalo sa mi, ako by tu ľudia strácali nádej. Ale teraz vidím, že sa s veľkou nádejou pozerajú na budúcnosť. Slováci sú milí, srdeční, máme priateľstva s dospelými aj deťmi. A je to skvelá vec. Deviaty október je Európskym dňom darcovstva orgánov. Dnes lekári a medici hovorili o transplantáciách ľuďom priamo pred univerzitnou nemocnicou v Martine, kde mali inštalovaný stánok. Ide totiž o najefektívnejšiu metódu liečby pri zlyhávaní niektorého zo životne dôležitých orgánov, ktorý sa operáciou nahradí zdravým. Našim cieľom je zvýšiť povedomie o darovaní orgánov. Jednak je to veľmi šľachetná, záslužná vec, aj z toho dôvodu, že tie orgány nám už po smrti nepomôžu, ale vieme zachrániť 7 životov. Rozdávame ľuďom letáčiky, odznačiky a pripomíname, že vlastne stále viac ako 300 ľudí čaká na darovaný orgán.
a jeden človek môže darovať obličky, srdce, pľúca, pečeň, pankreas, hrubé črevo. Robíme to preto, pretože ten výskyt chronickej choroby obličiek nám narastá z roka na rok a predpokladá sa, že do budúcna to bude najčastejšia príčina úmrtia. Bohužiaľ, ten počet orgánov je limitovaný. To znamená, že naozaj my sa snažíme zvyšovať povedomie o tom darovaní orgánov, ale nie len po smrti, ale súčasne aj darcovstvo obličky od živých darcov. Určite je to úžasné, že takouto formou v podstate zvyšujú povedomie o svojej práci. Myslím si, že transplant ako taký je veľmi dôležitý a určite pre ľudí je to veľkým prínosom. Rozprávali sme sa o tom, že automaticky vlastne po smrti je každý darca orgánov, ak vlastne tento súhlas neodvolá, a vlastne to sme diskutovali s medičkami, tak stále máme napriek tomuto pravidlu nedostatok darcov, alebo nie nedostatok, ale nie ich vlastne adekvátne množstvo. Ja si myslím, že je to veľmi dobré a zvlášť ešte keď to robia vlastne medici, tak aj nám sa to tak viac dostáva do povedomia a uvedomujeme si už aj počas štúdia, že to je dôležité a myslím si, že touto bránou, keď prejde toľko ľudí a majú možnosť sa pristaviť, tak je to fajn. Pre pacientov, ktorým zlyháva orgán, neexistuje iné riešenie. Sú odkázaní na orgán od živého alebo mŕtvého darcu. Transplantáciu obličky podstúpil aj pán Arvaj, ktorému pred 9 rokmi zistili v krvi vyššie hodnoty kreatinínu, dôležitého indikátora stavu obličiek. Postupne začali tie hodnoty zhoršovať. Až keď bol kreatinín okolo tých 750, tak už ma zaradili do dialýzy. Zhruba po roku mi volali tuto z Martina s tým, že majú pre mňa obličku. Operácia na druhý deň ráno hneď zbehla. Zhruba týždeň som tu ležal a potom už vlastne ma zaradili len na túto kontrolu. Čo sa týka pocitov, tak je to neporovnateľne lepšie oproti dialýze. Čiže môžem povedať, že áno, malo to zmysel a chvála Bohu, vyzerá to zatiaľ dobre. Počet pacientov s podobnými zdravotnými problémami, ktorí čakajú na operáciu, sa zvyšuje. V transplantačnom centre v Martine transplantovali v tomto roku obličku 40 pacientom. Túžba spájať medikov, lekárov či ďalší zdravotnícky personál a tak spoločne rásť nie len odborne, ale aj duchovne, to je hlavným cieľom celoslovenskej kresťanskej medickej konferencie s výstižným názvom Povolaný slúžiť, ktorá sa v Martine konala už po 6. raz. Vytvorí taký priestor, kde môžu spolu zdieľať svoje prežívanie aj čo sa týka pracovného života v zmysle povolania lekára alebo čo máme ako svoju funkciu, ale aj takého duchovného prežívania viery. A prečo je to dôležité? Lebo si myslím, že liečime toho pacienta celkovo nielen na tele, ale aj na duši a spolu to vytvára taký komplexný celok, ktorý je dôležitý. Konferencia je teda zameraná na prepojenie medicínskej odbornosti s kresťanskými hodnotami. Účastníci si mohli vypočuť prednášky skúsených lekárov a odborníkov, ktorí sa podelili o svoje skúsenosti z praxe, počiarknuté s uplatňovaním viery. Tak som celú noc nejako zle spala a čítala som niekde, neviem, či už nie ráno. Strach. Nemusíme mať strach, keď to vložíme tamtomu nášemu hore do jeho rúk, tak strach pominie, treba veriť, že bude dobre. A ja verím, že bude dobre. Dneska sme už mali pani magisterku zdravotnú sestru Simovú, teraz následne čakáme profesora Kašparu, českého psychiatra, teda kňaza. A po obede sa nám prihovorí pán docent William Dobiaš ako pedagóg, urgentný záchranár a spisovateľ. To je úžasný. Ja som tak šťastný, já jsem tady omládnul. Já jsem jim říkal, že jsem jim přijel zvýšit věkový priemer, ale oni skutečně mě potěšili. Je to živý, je to zdravý a je to přirozený. Jo? A toho je dneska ve světě málo. Je to úžasné, že takéto podujatie, ale teda je to 6. ročník a já si pamätám, že jsem tu už raz bol na prvom alebo druhom ročníku a tiež bolo veľa medikov a takéto stretnutia so zameraním na duchovno sú v dnešnej dobe ako zo dňa na deň potrebnejšie. Naozaj som veľmi rád, že som tu, lebo títo mladí ľudia, a včera som to povedal aj na začiatku svojej prednášky, obdivujem ich odvahu, že aj napriek tomu, v akom stave je slovenské zdravotníctvo, títo mladí ľudia
prijímajú túto výzvu. Mladí ľudia majú radi výzvy veľké a títo ľudia to zaregistrovali, čo sú tu, lebo oni chcú na tie veľké výzvy v ich živote reagovať a odpovedať. A tomu sa veľmi teším. Ja tu mám sestru a ona ma zavolala, rozmýšľam, ako ja som ešte na strednej, tak aj rozmýšľam, že by som možno šla na nejaký medicínsky smer. Tak ma to zaujalo a videl som, že kto má príže celkom také kapacity, tak som si povedal, že skúsim, že možno mi to niečo dá. A už ti to aj niečo dalo? Myslím, že určite minimálne, aj akože keď aj z toho programu, čo bolo podľa mňa pre mňa veľmi obohacujúce, že aj som sa dozvedel, ako veci fungujú. Na to, že som tu prvý rok, tak som naozaj prekvapený, že sa to tak, že sa to koná v takom veľkom počte, no a mne to môže dať osobne takú podporu. Som prvák. Tie predmety môžu byť ťažké, je skvelé vidieť aj ľudí z praxe, ktorí môžu byť pre nás takou oporou, motiváciou možno v tom ťažkom štúdiu. Viac tejto konferencii a výpovediam samotných vzácnych hostí budeme venovať už v piatok v našej reportáži týždňa. V sobotu bol v Múzeu slovenskej dediny poslednou aktivitou ukončený druhý ročník vzdelávacieho programu s názvom Uč sa v múzeu. Hoci záverečnému podujatiu veľmi neprijalo počasie, zopár návštevníkov sme tam predsa len našli. Ľudia si môžu vyskúšať rôzne teda remeslá a dnes sme pripravili tkanie zápestkov, postenie ovčej vony, drotárstvo, odrotovávanie takých starých hlinených nádob, pradenie ľanu a vlastne techniku farbenia látok, batikovanie. To, aby sa ti to rovnomerne zapostilo. Keď si spravíš taký obláčik, tak ti ukážem potom, ako budeme pokračovať ďalej. Ja idem s tebou. Teraz to takto rozbalím. Víš? Aké máš vrecuško? Rúžové. Pôjdeme ho vypláchať teraz. Čo povieš? Ako, páči sa ti to? My sme to vrecuško tak uvarili. A potom sme ho išli vypláchať, aby zase nebolo také moc teplé. Ako je možné, že má takéto krásne rúžové farby? Lebo my sme tam dali taký prášok rúžový a tým, že sme to dali do toho hrnce, tak ono sa to takto zafarbilo. Čo si budeš dávať do toho vrecuška, do takéhoto krásne rúžového farebného? Nejaké bábiky. Je to celkom príjemná možnosť, že vidia tie staré techniky, ako sa to robilo a trošku aj tú zručnosť si pocvičia. A nechali ste to iba na malú, alebo ste si vyskúšali niečo aj vy? Ja, nie, na malú, v pohode, nech má, nie. A zvládla to dobre. Vzdelávací program Uč sa v múzeu odštartoval 13. júla a pozostával z 5 cyklov, ktoré sa na radosť organizátorov stretli so záujmom návštevníkov. V priebehu leta mohli ľudia prísť a vidieť a vyskúšať hrnčiarstvo, tokárstvo, korytárstvo, maľovanie medovníkov a modrotlač. Takže naozaj sme celý ten cyklus koncipovali tak, aby sa vystriedali rôzne remeslá a ľudia sa mohli naučiť tie jednotlivé techniky. Zo strany ľudí cez leto bol veľký záujem, mali sme naozaj že bohatú návštevnosť. Dneska bohužiaľ tým, že začalo pršať, tak je tých návštevníkov menej. No a rozhodli sme sa tak, aby sme vlastne oživili ten program v múzeu, lebo ľudia sú zvyknutí na tie naše národopisné podujatia, kedy prezentujeme ten národopisný rok a chceli sme im ponúknuť aj niečo iné, čo tu ešte nebolo. Je to možno aj vzdanie holdu tým našim predkom za to, čo robili? Áno, môžeme to brať aj tak. Môžeme povedať, že napríklad to hrnčiarstvo, že naozaj, keď tu bol pán hrnčiar, tak ten sa celý deň nezastavil. Ten naozaj, že od rana od 10. do tej 4. po obede celý deň točil. A potom modrotlač, že naozaj ľudia si chceli tú techniku tej modrotlače vyskúšať. Keďže hovoríte, že ide už o druhý ročník tohto projektu, tak môžeme sa tešiť aj na ďalší? Radi by sme s tým pokračovali, áno, aj do budúcnosti. Členovia fotoklubu Karola Plicku sa rok čo rok zapájajú do medzinárodných súťaží fotografií, ako napríklad Pecvalov mapový okruh fotoklubov či Česko-Budejovický mapový okruh. A tento rok boli opäť mimoriadne úspešní. Sme sa zapojili do medzinárodného Česko-Budejovického mapového okruhu a je to vlastne 62. ročník, v ktorom sa zúčastňujú fotokluby z českej aj slovenskej strany. Tohto roku sme boli mimoriadne úspešní a skončili sme na prvom mieste, takže
je to také potešujúce, že tu na v Turcii máme takých šikovných fotografov. Ja som bol osobne preberať a teda som bol dosť prekvapený, že sme sa takto umiestnili, lebo čakal som teda, že budeme tak do prvej polovice, že sa dostaneme, tak bude dobre, no ale vyšlo to najlepšie, ako sa dalo. Pri tom preberaní vlastne v tom Litomyšli to bolo, tak odovzdávajúci toho pohára mi pripomenul, že v podstate sme tam už raz vyhrali pred 13 rokmi, tiež u nich, keď to oni poriadali. Takže taká zhoda náhod. Zlý to myšla len prvé miesto. Fotografi sa môžu píšiť zábermi, zachytávajúcimi najmä prírodné scenérie, krajinky, ale aj zvieratá. Širokospektrálne zameranie tvorí mozaiku fotografií, ktorú ocení aj odborné oko poroty. Tento rok zaujali tie prvé je top miesta zvery. Tak jedným z takých lepších fotiek bol netopier Huberta Polačka a takisto líška Filipa Končeka. Určití fotografi sú zameraní na tú krajinu a sledujú ju vlastne celoročne. Čiže sa vedia pripraviť na nejaké počasie alebo nejaký výnimočný svetelný jav. Ale myslím si, že väčšina fotografií vzniká pomerne náhodne a to je vždycky to najlepšie, pretože keď sa človek moc pripraví, tak je to také strojené, ale keď je tam v okamžitý alebo v ten príhodný okamžik, tak tá fotka je tak autentická a výnimočná. No. Zanietení fotografi považujú za svoje výhody najmä skúsenosti, ktoré im priniesol čas. Do svojich kruhov by radi privítali aj ďalších nadšencov, ktorí sa budú snažiť možno ponúknuť niečo nové a obohatiť ich tvorbu ďalšími výnimočnými fotografiami. Sme takí už pokročilejší vekovo. Ono sa zdá, že sme stále mladí, ale tie roky pribúdajú. Čiže aj tie skúsenosti s tým vekom pribúdajú. Skorej máme problém s tým, že nemáme žiadnych takých mladších, ktorí by vlastne prišli a pokračovali v tej našej práci. Martinskí hokejisti sa v sobotu predstavili v druhom zápase sezóny a v prvom na domácom ľade. Kým z prvého duelu u súpera zo Skalice odchádzali po prehre 1-3 na prázdno, pred zrakmi svojich si proti hokejistom Partizánskeho zbierali body naplno. V tomto stretnutí sa už domáci mohli spoľahnúť aj na nové posily v podaní Mišiaka a Hudáka, ktorí sa v hre nestratili. Hostia pricestovali do Turca v oklieštenej zostave a viac sa zamerali na obranu ako útok. Martinskí hokejisti boli naopak od začiatku po góle a po prvý raz sa presadili už v 10. minúte, keď počas presilovky dokončil spoluprácu Siakela s Juráškom Stročka. Krátko pred koncom prvého dejstva domáci zvýšili na rozdiel dvoch gólov, keď chybu hostí potrestal Simon. V druhom dejstve hostia nielenže ešte viac vsadili na pozornú obranu, ale zabrali aj v útoku, čoho výsledkom bolo, že už v 25. minúte znížili na rozdiel jedného gólu, keď Pončáka prekonal Ondruška. Krátko na to opäť o rozdiel dvoch gólov Martinčania zásluhou Poliačka odskočili, no v 36. minúte hostia zásluhou Klepanca znížili. Pár sekúnd pred koncom druhej tretiny si ešte slovo vypýtal domáci Babka a pred záverečným dejstvom svietil na tabuli výsledok 4-2. V záverečnej 20 minútovke si ešte oba týmy nadelili zhodne po góle. Za domácich sa presadil Hudák, za hosti odpovedal Grežďo. V konečnom zúčtovaní tak zverenci trénera Jaroslava Markoviča zvíťazili nad Partizánskym 5-3 a zabezpečili si prvé body do tabuľky. Ďalší zápas odohrajú Martinčania v sobotu v Leviciach a opäť doma sa predstavia v sobotu 19. októbra, kedy zabojujú proti hráčom z hlavného mesta.